Predstavte si, že zákazník potrebuje tisíce plastových dielov. Nie o mesiac, nie o týždeň, ale zajtra. Presne preto spoločnosť Autotiv nasadila novú priemyselnú SLS 3D tlačiareň Formlabs Fuse X1. Vo firme dnes pracuje viac ako 200 priemyselných 3D tlačiarní a každý týždeň odosielajú viac ako 10 000 vytlačených dielov. Napriek tomu sa výroba často spomaľovala, pretože tradičné SLS systémy jednoducho nestíhali. Fuse X1 tento problém výrazne mení. V porovnaní so staršími priemyselnými riešeniami dokáže vytlačiť rovnaké diely za zlomok času. To, čo predtým trvalo 2 dni, zvládne približne za 10 hodín. Vďaka tomu je možné každý deň vytlačiť obrovské prototypy alebo tisíce menších dielov v jednej tlači. Zákazky, na ktoré sa kedysi čakalo celé týždne, môžu byť hotové už na druhý deň. Výsledkom je vyššia produktivita, rýchlejšie dodacie termíny, nižšie prevádzkové náklady a oveľa rýchlejšia návratnosť celej investície. Aj preto mnohé firmy označujú Formlabs Fuse X1 za jednu z najväčších zmien v priemyselnej SLS 3D tlači za posledné roky.